bieliace pásiky od Hello Coco, ktoré neobsahujú peroxid. Ja nechodím na žiadne peroxidové bielenie, žiadnej zubárke. Si proste bielím zuby doma s týmito pásikmi a hneď potom si dám fialový korektor, ktorý mi došiel, takže už si otváram teraz nový. Výhoda týchto pásikov je, neobsahujú peroxid, to znamená, že vás nebudú ťahať zuby, nebudú vás z toho boleť zuby, neškodí to tým zubom, pretože to neobsahuje peroxid, obsahuje to alternatívnu zložku PAP, gel, ktorý je proste náhradou za peroxid. Chcete niekto vybieliť zuby bez toho, aby vás to bolelo alebo aby ste si pokazili sklovinu, tak určite vám odporúčam tieto pásiky. Ja ich používam non-stop v kuse, všade si ich berem so sebou, na Oktagone som ich mala so sebou, babám som dala vybieliť zuby, proste vždy všetci mi to kradnú inak. Vždy, keď si to niekam zoberiem. Tento korektor proste určite si zoberte k tomu. Hneď, ak si vybielite zuby, si aj týmto korektorom ešte proste umýte tie zuby. A uvidíte, že už budete mať biele. Proste, kuse sa ma pýtajú, že ja čím si bielím zuby. Ja že proste Hello Coco, čak ma sleduješ. Ja si proste robím len toto.